chcem vám ukázať zmeny, ktoré som urobil v plánovaní hľadania kešiek popri trase. Takže v mapke by som mohol presúvať štartové a cieľové miesto ručne, alebo pribudla nová možnosť hľadania kešiek cez hľadanie cez klávesnicu. Tak napríklad chcem hľadať v Zlíne do Žiliny. Schválne nech to ide cez hraničný prechod. Teraz program teda našiel najbližšiu trasu, optimálnu. Túto trasu si nechám uložiť do súboru a teraz túto trasu si dohľadám v zozname, takže mám v zozname Zlín, Žilina trasa. Môžem napríklad použiť vzdialenosť 700 metrov a teraz môžem zvoliť buď hľadanie metodou cez Live API, cez SQL alebo Google Earth. Ukážem teraz hľadanie pomocou Live API. Je to hľadanie pomocou bežného užívateľa, čiže budú vyhľadané tradičné kešky, ale myslím si, že to pre hľadanie popri trase úplne vyhovuje, takže dám hľadať. Program postupuje tak, že rozdelí danú trasu na niekoľko častí. Vidíte tu na týchto štvorcoch. Teraz program postupne stiahuje údaje a tie údaje, ktoré sú stiahnuté, ozelenejú. Takže vždycky v tom danom obdĺžniku sú stiahnuté a uložené do počítača. Na záver, keď sú všetky obdĺžniky posťahované, sa vykoná záverečná kontrola, či spĺňajú podmienku, ktorú som zadal na začiatku, a síce teda vzdialenosť 700 metrov od stanovenej trasy. Áno, takže ostatné kešky budú v tej databázi vylúčené. Je pekne vidieť, ako je trasa, hlavná cesta, a tu je ten koridor, ktorý som zadal, 700 metrov naľavo, 700 metrov napravo. Hramotné kešky sú ťahnuté tu, čiže za týchto podmienok našiel program 75 kešiek. Teraz by som tieto kešky mohol plnohodnotne nechať stiahnuť, ale to nie je už predmetom tohto videa. Ďakujem za pozornosť.